Vítajte. Príbeh misie Apollo 11, alebo ako sme prvýkrát prišli na mesiac. Ale najprv si povieme zo pár zaujímavostí o tejto historickej události. Potom, ako sa astronauti vrátili na Zem, museli byť umiestnení do karantény až na 21 dní. NASA sa obávala, že by mohli priniesť na Zem mimozemské baktérie. Astronauti zanechali na mesiaci obrázky ľudí a nahrávky rôznych svetových jazykov. Pristatie Apollo 11 sledovalo naživo až 600 miliónov ľudí. Bola to najsledovanejšia udalosť v histórii. Ak by misia Apollo 11 zlyhala, prezident mal dopredu pripravený prejav. Nikto v tom čase nemohol s istotou povedať, ako dopadne pristátie na mesiaci a či sa bude možné vrátiť na Zem. Astronauti pristáli s rezervou iba 25 sekúnd paliva. Bol to doslova zápas o sekundy. Našťastie to dopadlo dobre. Teraz sa poďme pozrieť na samotný príbeh Apollo 11. Pristátie na mesiaci je jedným z najväčších úspechov ľudstva. Príprava na túto misiu nebola jednoduchá. Astronauti a celý tím trávili hodiny vyčerpávajúcimi tréningami. Ako prebiehala príprava a samotné pristátie na mesiaci? V roku 1961 predniesol prezident John F. Kennedy slávnu reč, v ktorej sľúbil, že do konca 10 ročí pošleme amerických astronautov na mesiac a bezpečne ich vrátime späť na Zem. Tento sľub sa stal hnacím motorom pre NASA a viedol k rozsiahlej príprave na konečnú vesmírnu misiu, ktorá mala zmeniť históriu ľudstva. NASA vyslala do vesmíru niekoľko skúšobných letov a celkovo 6 misií Apollo, aby otestovala všetky aspekty letu a zabezpečila, že všetko bude pripravené na pristátie na mesiac. Ako sa však ukázalo, ani po všetkých týchto prípravách nebolo pristátie na mesiaci jednoduché. Dňa 16. júla 1969 sa Apollo 11 odrazilo od Zeme a vydali sa na cestu k mesiacu. Celá Amerika a zvyšok sveta sledovali každý krok tejto historickej misie s napätím. Celá krajina bola preniknutá nadšením a dúfaním, že táto misia prebehne bez problémov. Na palube Apollo 11 boli traja astronauti: Neil Armstrong, Buzz Aldrin a Michael Collins. Armstrong a Aldrin boli určení na pristátie na mesiac, zatiaľ čo Collins zostal v obežnej dráhe, aby mohol v prípade potreby pomôcť pri návrate na Zem. Po troch dňoch letu k mesiacu sa Apollo 11 dostalo do obehu okolo mesiaca. Astronauti mali teraz pred sebou určitú časť svojej misie, pristátie na mesiaci. Po neúspešných pokusoch o pristátie, ktoré boli zrušené kvôli technickým problémom, Armstrong a Aldrin konečne pristáli na mesiaci. Bolo to 20. júla 1969 a celý svet zatajil dých. Armstrong zopakoval slávne slová: Je to malý krok pre človeka, ale obrovský skok pre ľudstvo. Aldrin a Armstrong strávili na mesiaci 21 hodín a zbierali vzorky a fotografie. Collins zostal v obežnej dráhe a počas tejto doby sa mu podarilo nafotiť jedinečné fotografie mesiaca a dokonca aj Zeme z diaľky. Po vykonaní všetkých úloh na mesiaci sa Armstrong a Aldrin vrátili na loď. Cesta na Zem prebehla bez väčších problémov a 24. júla 1969 Apollo 11 úspešne pristálo. Astronauti boli privítaní americkým námorníctvom a celý svet oslávil úspech tejto epickej misie. Misia Apollo 11 bola jedným z najväčších úspechov ľudskej histórie. Neil Armstrong, Buzz Aldrin a Michael Collins sa stali hrdinami a symbolmi ľudského odhodlania a úspechu. Ich úspech otvoril nové možnosti pre ľudské prieskumy a ukázal, čo dokáže ľudstvo, ak sa zjednotí s cieľom dosiahnuť nemožné. A sme na konci tohto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Vidíme sa pri ďalšej časti.